na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach prihodilo sa čosi nevídané. Na zemi sú deti, ze vesmíru letí, je krúžením len samé atomy. Hviezdy ukrývajú aj deti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Chlapci! Pomoc! Pomoc! Čo tu robíte? Ahoj, kamaráti. No? Ako sa voláš? Nič mu nevrav. Nie ste z VB, aby ste museli všetko vedieť. Čo tu vlastne robíte, Ujo? To je náš klub. Hľadám vašu kamarátku. Tú, čo priletela. Majka už odišla. Tak ona sa volá Majka? Áno, A kam odišla? do hotela. Do hotela, vidíš, a ja tam bývam. No. A ktorú má izbu? 212. Čuž! Čo s ňou chcete? Nič. Len sa jej pokloniť. Privítať, vieš? Čau, deti. Čau. Nemali ste mi nič zrádzať. Čo ak je to špión alebo zločinec? Zločinci vyzerajú inakšie. No, koľko si ich ty videl? Náhodou dosť. Náš otco má o nich knižku. Tento vyzerá náhodou slušne, ako učiteľ. Na učiteľa? Až príliš slušne. Rýchlo. Je to dobré, nik nás nevidel. Stať! Nikam nechodiť späť. Chceli sme sa len prevetrať. Vykúpať, sviatočne sa poobliekať a o 6:00 nástup. Prečo o 6:00? Pretože riaditeľstvo hotela dáva recepciu. Na Majkinu počesť. To je krásna hudba. Samozrejme, veď sú to laureáti vlaňajšieho festivalu v Salzburgu. Prosím. Dievča býva presne pod nami. Na 212. Dávaj pozor, kedy odíde. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. No. Pre pána Jána. Pán doktor! Pán doktor! To je hrozné, to je hrozné. Čo je? Niekto zomrel? Ale nikto nezomrel. Ale pozrite si to. Pozývajú nás na recepciu. Taká pozornosť. Pozrime sa. Recepcia usporiadaná pri príležitosti návštevy z Gurunu. No veď hej. Ale pozrite tuto. Spoločenský úbor. No čo si ja zoberiem na seba? Práve pristalo lietadlo československých aerolínií linka OK 823 z Budapešti.
Vítame svetoznáme Novákovo kvinteto na hudobnom festivale v Čabovciach. Vzduch je čistý. Odišla na recepciu. Dnešné menu. Hovedzia polievka s pečienkovými sputnikmi a mandľovými anténkami. Kozmická pečlienka v mliečnej dráhe. Špíz raketa s riasami. Dezert veľký voz. Bezé kométa. Kotleta luna s maslovými paštétami. Zbehni dolu a skús vylákať si recepcii, aby sme tu netvrdli do polnoci. No. Ale ako? Máš hlavu. Mysli. Heslo Kanárik.
Chlapci, ja už nevládzem. Prečo si zo všetkého berieš dvakrát? Pozri sa, čo ešte príde. Kotleta Luna s maslovými paštietami, dezert Veľký voz, bezé kométa. A mňa dorazili tie pečienkové sputniky s mandlovými antenkami. To boli normálne pečienkové knedličky. Jaj, keď ti akurát ľúbim. Prosím. Ďakujem. Šéfe, tá žaba. Kanárik. Kto prosím? Kanárik. Prosím si ešte raz. Kanárik! Kanárik! Rozumiem, šéfe. Kanárik stále sedí na recepcii. Nech sa vám páči. Ďakujem. Prosím. Nech myslím, ako myslím, sedí a sedí. Majka, ty nie si naozaj ani toľko to hladná. Čo je? Majka, počuješ? Majka, čo ti je? Niekto je v izbe. Je? Musím do izby. Kam ide? Prečo? Vysielať. Na Gorún? Asi. Keď som bol v Pionierskom, tiež som musel každý týždeň písať domov. Aby sa naši o mňa nebáli. Kanárik vyletel. Môžem? Som milovničkou drobného vtáctva. Tu je PX, počujete ma? Kanárik sa vracia. Kanárik sa vracia! Vysielačku. Éter z prvej. Éterový sprej. No hej. Čo tu chceš? Ja nič. Som muzikant zo susednej izby. Z hora. Nemám čas na hudbu. A nepozeraj takto. A nebuď drzá. Nemám to rád. Tu FPX. Niečo nehrá, čo sa stalo? Neviem, šéfe. Suzy ako si vedla. Ona je akási čudná. Čudná. Dobre. Ideme na to. Nehraj sa s ňou. Dajte sem basu.
Poďme. Keďže sme džentlmeni, tak si môžeš vybrať. Buď tam vlezieš sama, alebo ti pomôžeme. Tak poďme a nešpekuluj. Tak bude to, už sme mali byť preč. Poď. A keď nepôjdem? A keď nepôjde? Tak bude bim po hlavičke. Čo je bim po hlavičke? Bim po hlavičke to je fasovačka. Až uvidíš hviezdičky a potom šťup do basičky. Takže ma tam aj tak strčíte? No, na to sa môžeš spoľahnúť. Pôjdem sama. Ušetríš si modrinky. Vidíte, je rozumná. Nezdá sa ti, že je tam ako si dlho? Idem sa vám pozrieť. Verili by ste, že si občas pripadám ako ten malý vtáčik, jarabáčik? Šéfe, pozor, vyletel i sokolík. Za kanárikom vyletel sokolík. Majstre, ja milujem aj dravce. Pozor, za kanárikom letí sokolík. Najkrajší je orol, kráľ vtáctva. A verili by ste, že často zaútočí aj na človeka? Tak toho schmatne pazúrami a zdvihne ho ako pierko. Za kanárikom letí sokolík. No čo tu robíte? My tu budeme prosím pekne hrať. Šéfe, prišli tigri. Sú 4. Plus ja. Prosím. Nezdá sa vám, aký si čudný? To viete, umelec. Páni, tigri! Luzia. Čo tu robíte?
311, 312, 313. Ale páni, veď už tu bývate druhý deň. Ale dnes ráno sme boli predsa ešte v Budapešti. Áno, samozrejme. Budapešti. Nech sa páči. Tadiaľto. 3. poschodie. Ďakujeme. Ďakujeme. Tak už to pochopte, keby ste mali hlavu plnú tónov, tiež by ste občas zabudli, kde ste boli, nie? Pohyb! No tak pohyb! Kde máš kanárika? Hen. Ale páni, 311, 312, 313. Ideme si zahrať do prírody. Ale páni, vezmite si aspoň sviečky. Je tam tma. To viete, umelci. Pôvodne som bola v base, ale Karol sa tam nezmestil, tak nás zamenili. To sa nezmestil? Karola odviezli. Kde sú? Tá druhá muzika, čo je ako my. Tak vy ste si vyšli zahrať. Do prírody. Zagerlach! Ďakujem. To ničo si nehrá. Nástroje! Na čom budem hrať? Na zemi sú deti, zem vesmírom letí, my krúžaním len samé atomy. Hviezdy pokrývajú aj deti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety,
o který každý večer sníme. Raz naděme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Raketa i letí, nám už asi letí, možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude slnku klesať a na zemi už zostane. Plné dětí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz nasadnú do rakety, možno, že ich uvidíme, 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 uvidíme.